Osem najlepších tímov starého kontinentu sa pobije o semifinálové miestenky v Lige majstrov. V útorok uvidíte kľúčové momenty zo súbojov FC Liverpool, FC Porto a Tottenham Hotspur, Manchester City. V stredu sa budeme venovať štvrťfinálovým duelom Ajax Amsterdam, Juventus Turín a Manchester United, FC Barcelona. S Dánom Očenášom a Slávom Jurkom. V exkluzívnom štúdiu sledujte highlighty Ligy majstrov. V útorok a stredu o 23. nadaj to!